V poslednej dobe je veľký dopyt potom, aby medické videá boli real, takže here we go. Som chorá už 3 týždne a najprv sa mi zapalilo oko, toto som poslala spolužiakov, že hej, sú tam nejaké červené čiarky. Toto bolo na ďalší deň, keď som sa rozhodla, že už naozaj idem na pohotovosť. A toto bolo na ďalší deň, kedy som dostala injekciu. Myslím, že sa to volalo parabulbárne. Moja rodina sa o mňa našťastie veľmi dobre starala, takúto výbornú mangovú čokoládu, čo je obdoba dubajskej čokolády, som dostala na Deň žien. Áno, je to veľmi staré video. Na väčšine predmetov na medicíne nám dovolia chýbať maximálne 2-krát, ale musí to byť ospravedlnené od lekára a musí byť daná téma nahradená. Keďže mne sa to stalo v piatok, tak už som si to nahradiť nevedela, takže som si najprv odsedela 8 hodín v škole a potom som išla na pohotovosť.